Vítajte priatelia, poďte sa so mnou pozrieť na túto nadštandardnú vilu v Podunajských Biskupiciach pri Bratislave. Ukážem vám všetky jej výhody a urobíte si vlastný názor. Poďte so mnou. Tak ako sa vám páčila? Je krásna však. Pre viac informácií si pozrite moju stránku nehnuteľností, pozrite si video rozhovor s jej majiteľmi, alebo sa jednoducho príďte pozrieť na obliadku. Rád vám vilu ukážem.